Kúsok od Košíc, neďaleko maďarskej hranici, je kraj, ktorému sa hovorí Slovenský kras. Ľudia sú tu dobrej povahy. Príroda je čistá a čas tu beží nejako pomalšie. Po tunajších planinách chodievam celý život. Zbieram rozprávky, povesti a legendy, na ktoré sa málom zabudlo. Poďte so mnou, vezmem vás na miesta, kde sa tieto kúzelné príbehy zrodili. Chodili mu na obdiv zo široka ďaleka. Jedného krásneho dňa prišla sa na neho pozrieť aj krehučká a prítulná slečna Vodička. Zrazu král zobral do rúk motiku a začal okopávať korenie viniča. A pritom sa prihovára k pánom. Tak páni, kto z vás má rád víno, nech opakuje po mne. Či chceli, či nie, každý z nich si vzal motiku do rúk a kopali. Tam v hĺbke sa nachádzala kamenná truhla, do ktorej zavreli mladého odhodlaného človeka. V tej truhle človek sa dostal do mimozemskej sféry. Otvorili sa mu nadzemské kanály a zrazu sa mu objasnila jeho úloha, jeho cieľ na zemi a ten musel aj vykonať. Bol to sen, videnie. Kráľ od strachu nedýchal. Ale potom jeden z Tatárov povedal: a keby sa tam ukryl, pavúčina by bola potrhaná.